Ondrejko! Ondrejko! Haló? No Ondrejko, ten koncert končí až teraz. A teraz pôjdem na motorke do Pezinku pre ten reel, čiže to je ale pol hodina a potom z Pezinku ešte ale hodina. Tak keby sa ty chcelo ísť spinkať, tak chod a keď bude sa svietiť, tak prídem pre teba. Dobre, môj? No, aby si vedel, aby si nečak, teraz to až končí, dobre? No, tak zakričte ešte Ondrejkovi dobrú noc. Dobrú noc! No, ahoj Ondríček, čau, čau, čau. Vybavené. No, už sa nemusíme ponáhľať až tak. Už len toho chlapca, čo mi ten reel opravuje, chudáčisko, to je sa načaká. A on nevedel, aké pásmo to tu nás čaká. Jeho chyba, mal to spraviť tak, jak to mal, na termín. Mal to spraviť pred pásmom. A teraz zase tej vysielačkovi daj trošku. A kúpil som si neprestrelné monterky a ľahšie sa mi robia flaky na trenky. A teraz ma to pri práci už nerošie, a kým sa ten flak na flaneli vysuší. A v evidencii technického archívu a píši, že sa dá v nich robiť len chvíľu. S kulometom neprestreleného rio, dobrý sa v nich robí v dielnách, vodné sú aj na poliach. A vhodné sú aj na poliach. Vrbovskí víťazí! Takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a prajeme vám krásny zbytok tohoto prenádherného večera v Trnave.